ім'я Отца і Сина і Святого Дуcha. Амінь. Drahí bratia a sestry, v nás žijú vírusy, môžeme duchovne povedať aj chrobáky, ktoré Ježiš týmto slovom chce ako si z nás vyhnať, lebo takým hlavným vírusom a chrobákom, ktorý žije v nás a ako si nás hrízie vznútra, je strach. Je to veľký vírus a môžeme povedať chrobák, ktorý nás pojedá a je nebezpečný v tom, že tie vírusy, ktoré možno sú vo vzduchu, sú len po hrob do času, ale vírus, ktorý je v duši, ako strach, on môže ide s nami aj na večnosť. Bo i tam, to je duch, to je energia, duch, ktorá nejde do hrobu, ktorá nezomiera, ktorá môže byť v našej duši aj celú večnosť. A toto Ježiš chce vlastne z nás dostať, vyhnať, lebo vidíme, že to ukázal aj apoštolom. Oni majú strach na začiatku i na konci. I vtedy, keď už Ježiš exorcizoval ten kozmos, tú prírodu, apoštol Pavol hovorí, že aj v tých vzdušných sférach pôsobia duchovia, ktoré pôsobia v neposlušných synoch. Je to tam v 2. kapitole v liste Efezanom. Čiže niektoré síly duchovné zlé majú vplyv aj na prírodné síly. Je to také tajomstvo, my to neprenikneme, neboli sme tam, my seba nepoznáme dobre, a čo ešte svet okolo nás, či druhý svet. Takže i preto vlastne je tu také isté tajomstvo tohto strachu, lebo my už podvedome máme tie strachy v sebe a Ježiš svojim slovom v nás to chce uzdraviť. Strach môže byť z urazenosti. Osoba, na ktorú si urazený, z tej osoby môžeš mať aj strach. Strach môže byť aj z toho, že medzi tebou a tou osobou bolo dakedy čosi nepríjemné. Zbadáš tú osobu alebo pomyslíš na tú osobu, znovu sa v tebe dvíha strach. Strach môže byť aj genetický, môže byť predaný nám od rodičov, od predkov, že prišiel po krvi ten strach, ktorý vlastne si veľakrát nevieš vysvetliť. Strach môže byť i toho, že dieťa videlo, keď bolo malé, jak sa rodičia bili, alebo rodičia sa silno hádali. To je silný strach, bo ten strach sa môže prenášať potom aj na rodinu toho dieťaťa. Keď dieťa dospeje, prenáša sa potom aj na tú generáciu. Strach môže byť aj z toho, že sme nedoľúbení z detstva, možno neprijatí počas tehotenstva, keď nás mami nosili nás, porodili nás síce, ale bez radosti, so strachmi, čo bude, jak bude, či neprídem o robotu, či ma muž nenechá, či donosím toto dieťa. I z toho sa do nás zapísali strachy, ktoré žijú celý život s nami, či chceme, či nechceme. A mnoho iných, aj strach, ktorý prichádza samozrejme od zlého ducha, lebo i oni, tí padnutí duchovia, žijú strachmi a tie strachy chcú dávať aj nám. Svoj program. Ich majú taký program strachu, tí zlí duchovia. Má človek zrazu myšlienku strachu a nevie, z čoho ani sa bojí. Ale strach je. Môže byť aj strach z budúcnosti. Strach z večnosti, aj tie fóbie, tie strachy, či z myší, či z nejakých chrobákov, takých tých pavúkov, ktoré vie, že ti reálne nemôžu ublížiť. Čo taká myš ti môže urobiť, ale je tam strach.
vidíme, že toto v nás žije. Môže byť aj strach o deti, strach o seba samého, strach z nejakých duchov, strach zo zosnulých, čo ak tam sa mi bude ukazovať, či bude tam sa mi s ním snívať. To možno sme sa napočúvali, keď sme boli deti, keď sa hovorilo o tých všelijakých strašidlách. A toto môže človeku, tak aj teraz v dospelosti, spôsobovať problém strach. Ježiš chce, aby ty si obrátil pozornosť na neho. Pane Ježišu, náplň moje srdce láskou voči tej osobe, z ktorej mám strach. Pane Ježišu, náplň moje srdce láskou, čiže tvojim Duchom Svätým, voči tej osobe, z ktorej mám strach. Pane Ježišu, náplň moje srdce dôverou Teba aj voči tej situácii, z ktorej mám strach. Môže nejaká situácia byť pre Tebou, z ktorej má strach, alebo vieš, že istá osoba bude na teba kričať, alebo sa bude s tebou hadať, keď ju stretneš. Pane Ježišu, náplň moje srdce duchom lásky voči tej osobe, s ktorou sa mám stretnúť. Myšlienka dobroty voči tej osobe, či voči tej situácii, ktorej sa bojíš, myšlienka dobroty je tým liekom, Ježišovým liekom proti tvojmu strachu. Myšlienka dobroty voči tej situácii, voči tomu človeku, z ktorého má strach, je liekom Ježiša Krista na tvoj strach, na tvoje srdce. No my čo zoberieme večer? Má strach, čo bude ráno. Lexavrin, zaspíš a potom je, že to nepomôže. Tak to vypije na nový rok. On má strach z nového roku, čo príde. Že by zabudol na chvíľu. To nie je riešenie. To je útek. Ježiš je riešenie. Nie fľaška. Ježiš. Ty si sústredený už na jeho lásku. Namiesto strachu si sústredený na lásku. A ešte jedno. Ježišu, náplň moje srdce aj láskou voči sebe samému. Bo seba samých nemáme rádi. Máme sa rádi za niečo. I osobu máš rád za niečo. Ty neľúbíš osobu, tak ty ľúbíš osobu za to, alebo za tamto. Za to, že sa usmeje na teba, za to, že sa k tebe dobre správa, za to, že ti je sympatická. A ináč by si ju nemal rád. Aj seba máš rád len za to, že možno máš funkciu, možno máš vysokú školu, možno máš... ľúbime seba za čo si. Príde o funkciu, koniec, skončí v depresiách. Ty ľúbíš osobu, pokiaľ nie si do nej prilepený. Už jak si prilepený do osoby, ty už ju ľúbiť nemôžeš. Bo tam závislosť na osobe. A so závislosťou rastie podvedome aj nenávisť voči tej osobe. Čítate v správach, nie? Zastrelí manželku na parkovisku, vyhodí snúbenicu z okna. Závislosť bola na osobe. A muž o láske nehovorí. A neísť tedy do manželstva, keď si závislý na osobe. To nešťastie. Urobíš nešťastnou aj ju, aj seba samé. Aj deti. Láska, pokiaľ nie si prilepený k osobe. Jak si nalepený prilepený k osobe, jak si závislý na osobe, už si v pekle. Prečo v pekle? Bo tam nepokoj. A žiarlivosť, to je už tiež peklo. A toto máme aj k sebe. Samým. Jak môžeš ľúbiť iného, keď seba neľúbiš? Neľúbiš seba nie ako ego, ako dušu. Ježišu, náplň moje srdce
láskou aj voči mojej večnej duši. A lásku k duši máš vtedy, keď do nej nepúšťa zlo. Potom sa naučíš nepúšťať zlo aj do duše tej, ktorej si hovorí, že milovanej osoby. Postupne ju začneš mať rád ako dušu, ako existenciu, ako bytie, ako srdce, nie ako jej správanie. Ježišu, náplň moje srdce láskou voči mojej vlastnej a večnej duši. Až potom začínaš pomaly milovať aj inú dušu, iného človeka. Bez toho nie. Bez toho to len bude závislosť a žiarlivosť na osobe, podozrievanie, čítanie tam SMS-iek mu v telefóne a všetko. To už po láske. Radšej odísť. Ježišu, pomáhaj nám. Keď pomohol trošku z nás, keď Ježiš trošku z nás vyhnal nejakých tých chrobákov, tá sláva Bohu, povedal nášmu srdcu, ktoré je pod vplyvom búrky, mlč, utí sa. A keď si s Ježišom, bude to stále dobre. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Bože, očísť moje hriechy a zmiluj sa nado mnou. Veľa raz som zrešil, Pane, odpusť.